dneska si vyhodnotím, čo mám rada a čo nemám rada. Najviacej mám rada, keď svieti slnko. To dám tak asi nechám na polke, lebo mám rada, aj keď mi je niekedy zima, lebo je strašne horúco a keď je niekedy teplo, no. Ja neviem, ale asi mám radšej mačky, tak mám rada, keď je deň. No a mám rada skôr také, keď idem, ja nepamätám si, koľkokrát som bola pri mori a takto došli moje testy, alebo čo to vlastne je, no toto tam troška posuniem. No, lebo mám rada niekedy, keď prší, lebo niekedy si prajem, že aby pršalo, že dneska som nechcela, nech prší a tak, no. Takže takto som si to vyhodnotila, takže čau.